čo hľadáme? Hľadáme trojizbový byt. Ideálne. Majú svoje vysnívané lokality. Môže byť aj Ružinov, alebo Karlova Ves, poprípade Nové Mesto, to je ešte teoreticky blízko aj do toho centra. Ale majú aj jasný rozpočet. Tých 250 tisíc strop. Ale to už sme tak na hrane. Skoro až je to výzva. Áno. Nové bývanie v nedeľu o 17:50 na Jojke.